Dobre, sadnite si. Takže, ktorá z týchto mladých dám sa to u vás zastavila? Áno, ona to bola. Tak to by sme mali. Vanessa, ty zrejme o tom niečo vieš, takže čo nám k tomu môžeš povedať? Nič. Takže ty chceš poprieť, že si túto Miňovi odsudzila Zlatý krížik a založila ho u pána Penčíka? Aj keby tak čo? Akože čo? To je krádež, to je kriminálny čin. Pôjdeš okamžite do polepšovne. Nie, ona to neukradla. Čo? Prosím? Ukradol som to ja. Čo? Potom som jej to predal a ona to išla tuto... A to sú čo za nezmysly? Všetci tu veľmi dobre vieme, kto je tu skutočný zlodej. Jasné. Ako vždy, obviní nevinného. Je to tak, ako hovorí, nič som neukradla. Od neho som ten krížik len kúpila. Za to, že ma tu všetci neznášate, som hneď zlodej. My si toto vybavíme inde. Tomáš.